challenge. Keď zoberieš shotgun, video skončí. Dobre, takže naša challenge znie, keď chytíš shotgun, video skončí. Kam by sme išli, aby som tu zase hodil Lazy Lake. Máme jetpack? Wow! Kto by to bol povedal? Čiže prečo mám jetpack? Ale teraz fakt, v normálnej hre není jetpack. Jo, už landujem, musím nejakú zbraň nájsť. To je taktikálka, dobre, to nemám brať, to neberem. Fuj, taktikálku nechceme dneska. Prepaš, taktikálka, zostan tam. Tady to niečo bude určite. Brokovnica. Oh fuck. Zase náboj do broky, čo sa deje? Oh shit, there's a person. A ide po mne, niečo normálne. Kámo, zase shotguna, ja nechcem shotgun. Nie. Fuck! Jo, takže druhý pokus, kam ideme? Ideme za to Lazy, naše obľúbené. Jo, ja sa točím. No, challenge, že keď zoberiem shotgunu, tak video skončí. No, máte čo? Hej. Hej, asi update bol. A nehrali taký open? Asi nie. Lebo sa zdá, že prvý closing counter. Čo?